Ahojte v mojom dnešnom videu a dneska som tu spolu s Leom, ten opäť má také iné meno. Plus. A konečne hrajeme Minecraft, jak vidíte, toto je môj server. Reálny server, dobre. 3, 2, 1. Už. Dobre. Alebo už ideme Nie som o... vôbec rozohratý. Čo? Ja nie som vôbec rozohratý, to máš výhodu. Ideme už hrať, dobre. To je lúk, keď vystavím... Keď vystavím... To bolo veľmi rýchla smrť. No a bodka 1 sekunda. O toto robí... Ja som ťa rýchlo zabil, To je taký ľad, tu sú proste bloky. A toto robí... Tá... Alebo ideme... Som už začal hra. Hra už začala. No a tú smrť nebudeme ju počítať, lebo to bolo príliš rýchlo. Dobre. Trafil som ťa? Nie. Budete už tu ničiť terén tu môj. A nebojte sa za toto domčeky. Oni sa všetko jedným tlačítkom sa všetko toto opraví, potom vám ukážem. Kde si? A to si? To sme toto hrali raz. Áno. Už aký silný si, ale naozaj dobre. Už jak sa to deje. Ja to sú seba zastával. Po záchranu. Dúfam, že vyhrajem. Sa zastavil nechtiac. Kde si? Načal som 1,5 srdiečka. Ešte sa dohealovať. A ja mám ešte 4 srdička. Ťa vidím. Eušík. Bože. Nie. Ale už pôjdeme počítať. To je škoda. Ja som ťa videl. Ja sa. Nie. Bože, jak si to vzdiel. Možno aj počujete moju kolesnicu, ale ten... Ja už je zničená, iba to... Prvá smrť bola. Kde si? Tam si hore, tam to vždy ideš niekde hore. Ty si sniper, lebo ty hraješ Fortnite. Áno. Musím sa dohealovať. Počkaj, nemôžem sa dohealovať. Čo to dáme si to, počkaj, ne. Škoda. Počkaj, dáme nám to stejky nám dáme, obidvom. Ja mám stejky 59, to čas. Hej, si už zobral, aha. Ja dvojku, ty jednotku. No bo on sa healoval, mal taký cheat trochu a ja mám teraz stejky. Zase tam si. Kde? Čo myslíš? Kde si? Obývané miesto. To si. Si tam vždy. Lebo ja sa viem healovať. Aspoň teraz. Ja sa ani nehýtol. No, veľmi späť. Ja som to spal. Na takú dielku by som tu nepoužil prach. Bože, aj toto funguje. Môžeme ten nad prekáža, takže... Najlepšie lúk. Ja som zabol, že tu máš spawn point. Ja chcem ho zapnúť, keď je to môj dom. Vynikajúco som ťa tam zamoval. Môžeš sa healovať. Healovať? Na jednom hapku, čo si mi upiel? Som mal na pár, trošku som mal. Ja sa vždy prezrádzam svoje miesto, lebo nemám shift niekedy. Tam si až úplne niekde.
Jak si tu zničil trochu terén. Ja vždy vyhodu v zničenom teréne. Neviem prečo. A mi začne jedna vyhra a tebe dve. Aspoň jednu už mám. Ja som chcel vystať po korčatí, ktoré sú si. Kde si sa Kde schoval? si? Ja som povedal. Á, už vidím svoje meno. Aha. Jak sniper si postavil. Čo to je? Kill efekt. Alebo speedku nám daj obidvom. Počkej, dobre, speedku, stojí, speedku dáme timeout. Dobre, dáme tak. To je asi 4, ale nevadí. A To sa ti nebude vôbec ťažké. A ty si vždy tam, na tej pyramíde. Dobre. Musíš ho preč? Čo už som to robil. Kde si, halo? Som v baráku, alebo kde? A môj dom je skoro úplne celý. Na môj komín tu mám... To sa skús spojenie pozrieť. Kde si? Tu zdržiavaš ho. Á, tu si. Ja som išiel s Ako mečom si z bol v teba. pasci? Vynikajúce. Ježi, tu hrozný, to nikdy som nepoužíval, keď som hral s mojim kamarátom. So Strančkou by to bolo o inom. Ale stranečka, Tak ona dneska nefunguje, som ti to je... urobil. Ja som ti chcel útočiť mečom. So Strančkou je ťa ťažšie trafiť, to je výhoda. Som sám seba, dobre. Kde si? Je tu stále taký mini bunker, dá sa tak povedať. Ten sa mi na mojej veci nepáči. Keď sa pohybuje. Bože. To nevystrelil, akože toho dokonale mi je šok. Oh. To sa chodil. Tak v vojne, keby som bol... Už ak si tu tráfáš. Headshot. Ja mám presné šoty. Presne som ťa trafil. Ja si tu stále takú pečičku. Áno, keby si nebol len podobnou. Ty kde si? Ja som skoro sám seba Je zabil. to zajímavé. Rýchlo, žer. Fúch. To bolo dosť tesnotka. Kde si? Á, to si... Bože, ľakom sa.
Až tak aj spamuješ veľmi. A to je niekedy výhoda. Risk je zisk. Ale nevždy. Ty kvadróny nezničíš. Ja viem. Prekračil som ti trochu dom. Čo si mi? Prekračil domček tam. Naopak si mi on... Nie? Čo? Ako diálnosť je relatívne výhodne. Nezahajme si jeden mod potom. A jak to? Guns, cars and more. Nemôžem toto robiť. Ty vieš, ja som sa s týmto párkrát bokol. Podľa mňa, keď ťa to trafí do nôh a vybuchne, tak to väčší damage trafí do tela. No viem. Nie, mieť presne teba. Ale... Ó! Dobre. Počkaj, teraz je aké. To musím vyhrať. Ani dohľadím sa ani do koľko hrajeme. Asi až tam. Som ťa uvidel, kde môžeš byť. Oj, ti to jem nás. Čakaj, ja to kolado, nie? Ja som do teba míjal, a ty sa rýchlo hýbeš na mňa. A vyprch tam už. Ja mám pocit, že to vyprchalo, lebo ja idem tak pomaly. Nemôže to byť výprch. Zabil si ma predsa. Hej, a aký máš? No, že a máš vôbec ten efekt, lebo ja mám. Ukazuje kolo mňa, keď partikle aj pomaly podľa mňa behám. Jak som trafil. Teraz si chcel vyhrať, ale ja som vyhral. Dobre. Lebo do 5-ky, do 5 dáme, či že je 3-4. Áno, som písal Game od Creative, už som. Či 3-4 je. Chcem vyhrať. Ja som tak prehrať bol. Keď ti mi takto stoješ, tak ja som vo výhode. Ty si to spieš dobre asi v tej hre. Ticho, musím ísť pred. To iné. Váš skin je taký krekľavý pri tých kvadrinách, že ja hneď spoznám. Moment. Tie kvadriny to chce uvoľniť trochu. Idem do kostola. Nie, je tu zamknuté, tu je. Vidí, nie. Už mi vypršal ten efekt. Nemôžeš prepadnúť zo zadu. Dobre, A to už mám efekt. Lebo už som tam dal, lebo aj mne už vypršal, som dal ten efekt. Ja ťa vidím, keby dačo. Keby dačo. To keď doletí. To ani nevidím po svojich schodíkoch, ktoré som si urobil, musím ich väčšiť. Musí upgradenúť. A ja to tu vylepšujem. OK, chce to tak live. Grillovať, čo si povedal? Vylepšiť. Že grillovať skoro. Vylepšiť. Dobre. Musím ťa grillovať. Ktorá vec. Vidíte vôbec toto stavby. Na takú diaľku, vážne? To musíme ísť bližšie. Netrafil som ťa ešte.
Ani raz. O, teraz možno som ťa tak... O, už som ťa dvakrát až trafil, ale tak. Teraz nás skús trafiť. A keď ťa tam trafím? Kde si? Ja som povedal, že som si niekam premiestniť. Ukáž sa, ja ti to ukážem, kde ja som. To je v fontáne. A vidím ťa, už som ťa videl na hore úplne tam. Nie, môj to ten, bože. Nie, som sám seba zabil. Ďakujem. Nie, Som vyhral si, no. Aby ideme už skončili, už sme skončili konečne. Teraz idem resetnúť, aha. Wow, jak to pekne už všetko opravilo. A z toho videa to je všetko, dajte lajky, odber, aj dajte Lajlovi, čo sa volá Alexio na YouTube, dajte mu odber, tu máte toto a čus!